Čo, kuriatko, čo sa usmievkaš? Čo s tebou? No ani ja neviem, ja už nemám mäso. Tak poď sem vedľa mňa, aby ťa všetci dobre videli, možno naposledy. Keďže ja už nemám mäso a ty si povedal, že si odvážny, tak to urobíme trošku inak. Budeš volať Lori na ruku, to je ste pravda. Áno, je tu osa. To nevadí, to prežijeme. To je tvoj najmenší problém teraz, osa. Budeš volať Lori na ruku, to je ste pravda. Keď už tak druhú. Ale vlastne budeš volať bez rukavice, dobre? Lebo nemáme mäso, tak to urobíme trošku inak. Dobre? Tak ja ti teraz vysvetlím, čo budeš robiť. Prvá vec, čo musíš urobiť, je zaujať pevný sokoliarsky postoj. Tak rozkroč nohy, aby si stal pevne. Stojíš pevne? Teraz, pravá ruka za chrbát, ľavú takto pred seba. No a ak si ma dobre počúval, tak vieš, že dravec za každý prílet dostáva odmenu. No naozaj za každý. Tak teraz vystrč palec. To je to mäso, ktoré nemám. Vieš? No len ho vystrč. No ale keďže ty nemáš rukavicu a Lori si potrebuje aj niekde sadnúť, tak vystrč aj ukazovák. Čo sa teraz bude diať? Naša Lori priletí, sadne na ukazovák, odďobne z palca, rýchla fotka, letí preč. To je všetko. Môže byť? Dobre, keď to tebe nevadí. Ja sa postavím za teba, ak by si to náhodou rozmyslela, chcel by si ujsť. Nikam nepôjdeš. Keby ti ostalo zle, odpadávaš, kľudne padaj dozadu, padneš do mäkkého. Kuriatko, dýcháš? Áno? Bojíš sa? Troška ťa trasie. Dýchaj, prosím ťa, nie že tu skolabuješ. Prosím ťa, ešte mi povedz, ktorou rukou píšeš. Pravou. Ja sa pre istotu opýtam, aby sme neohrozili tvoje vzdelávanie, lebo prázdniny sa pomaličky končia. Dobre, nebudem ťa stresovať. Posledná a najdôležitejšia vec. Keď bude Lori letieť, tak to musíš tým palčekom mávať. Vieš prečo? No, lebo to je potom lepšie chutí, keď vieš, že to je ešte živé. Takže poriadne s tým mávaj, nie tak ako mŕtvolka. Dobre, si pripravený? Prosím ťa, nepadaj, dýchaj. Ja sa teda postavím za teba, ja si už iba položím mikrofón. Keď ti poviem, tak budeš mávať palcom a kričať Lori hop. Dobre? Ideme na to. Veľký potlesk pre kuriatko, lebo neušiel, aj keď to tak vyzeralo chvíľu. Dýchaj, prosím ťa. To bol iba taký trik. Neboj sa, nestrmujeme deti. No ale aby si nepovedal, že si nemal žiadny zážitok, tak pôjdeme ešte raz. A ja ti už tú rukavicu aj dám, dobre? Tak teraz ľavá ruka do rukavice. Ja pohľadám kúsok mäska. Vystri ruku a môžeš kričať Lori hop. Tak ešte jeden veľký potlesk pre našich troch odvážnych dobrovoľníkov a Harry sa menom Lori. Kuriatko, dýchaj, prosím ťa.